Можно кинуть, чтобы до него надо, вот это себе прийти. Mala. 40 kg. Ale tu na ne chodím veľa, lebo lekár mi vraval, že mám puknutú platničku. Takže to pre istotu nepreháňam. Skôr chodím spodnú kladku, tam si už naložím viac. A na spodnú koľko dávaš? 70 kg. Tiež dobré. Ukáž mi biceps. Široký spredu. Skvelé. Neuvažovala si nad kulturistikou? No tak, predbehli ma iní a uvažovali oni nad tým. A vlastne dali mi takú ponuku, že mám to skúsiť. Pôvodne sa mi páčilo len body fitness. Kulturistika je už veľmi... Ale asi to skúsne, lebo mňa bavia tie ťažké tréningy a neviem cvičiť len tak light a chodiť kruhové tréningy. Takže asi to vyskúšam. Biceps zozadu.